Čaute ľudia, vítam vás v tomto videu a dneska zahráme Rivals. Začal som včera hrať Rivals a včera vám ukázať, ako hrám Rivals. Včera som si kúpil to RPGčko. To dobré. To som bola včera. Dobre, tak uvidíme. Pani Stefanová, ako ste sa dostali k dokumentom v počítači Moroky? Zrejme ich neukazoval každému. Jeho dôvod. To je pozor. Vašou úlohou bolo vetrieť sa do života pánom že máte záujem ostať s ním. Klamali ste o tých najosobnejších veciach. Aj ste ho poboskali. Jeho dôvod. Párkrát sme sa poboskali, áno. Slušný výkon. O čom hovoril, keď vám ich ukazoval? Námietka je hodnotné. Zamieta sa. To je všetko? Agentka? Najlepšia mapa. O oblasti okolo zariadenia. Hovoril o Arena ďalších ľuďoch. Možno. Sledovali ste ho. Musíte vedieť, o čom rozprával. Áno, hovoril aj o ľuďoch. Spomínal aj obavy o ich zdravie. Ctihodnosť. Že trpia chorobami pre úniky z toho zariadenia. Obhajca zachádza mimo rámca tohto konania. Dúfala som, že to neurobíte. Do četa. Tú námietku príjmi. Spomínate teroristov. Nenašli žiadne dôkazy o akomkoľvek. O niečo. Správne. Zaujímal sa o nejakú protiamerickú alebo teroristickú skupinu. Nie. Nemám viac otázok. Smiem pokračovať. Kde? Spomenuli ste forenznú analýzu počítača. Ukázala, že pán McDonnell zverejnil smieť na viacerých stranách. Áno. V podstate ich sprístupnil všetkým teroristom na svete. Víš to? Nemám viac. Čo si ty? Porota má isté pochybnosti, ale na oslobodenie to nestačí. Bolo najlepšie. Chce to viac než skepsu. Ja som moc. Chce to vysvetlenie. Porota musí pochopiť, že na ten čin mal dôvod. Nehovor. Kamo. Ako to dosiahnuť? Skúsili sme priamy útok. No nevyšlo to. Nerada to hovorím, ale nie. Či sme rozhovor o dohode? Karto nebude o ničom diskutovať. Prečo by mal víťaz? Ahojte. Prepáčte, že ruším, no mám niečo... Pár rokov bol zástupcom šerifa. Po štúdiu práva nastúpil do FBI. Oženil sa, rozviedol. V FBI bol expert na odpustenie. Niečo sa stalo a riešila to inšpekcia. A o čo išlo? Nikto nevie. Musela by som sa dostať k justice. Prečo ešte nemáš? Tak nájdi nejaký spôsob. Alebo to už... Ja som sa nedotkol. Nie. Nevzdávam to. Tak čo tu riešime? Sprav to. Ja za ním zájdem. Počkaj. Nepáči sa mi tvoja motivačná taktika príbehu. Niekoho som urečil. Dovolila by som spísal ospravedlnenie. Ale ja musím... Sama sa opýta, či som v poriadku. Niečo rozbiem. Oh my god. Neopýtam. Ďakujem. Pozri. Všetkých to Najlepšie som. frustruje. Je to horšie. RPGčkom. Mám pocit, ako by sme Jerryho posadili do auta a zhodili ho z útesu. Vedeli sme, že obrana, keď ide o špionáž, bude náročná. Sa väčšinou prizná a dohodne. Dať? To je... To je všetko. To je To všetko. som nemyslel. Tak čo si? A tu je. Tu je. Tu je. Čak, nedávaj si kávu, hneď ráno budeme začať. No čo, presvedčíme ho. Sú nahrať. Pozor! Nerozumiem, veď ak sa priznám, pôjdem určite do väzby. Dúfam, že tomu zabránime. Nespochybníme samotný ten čin. Poviete len to, čo sme priznali. Dobre, tak fajn. Musíte menovať toho, kto vám tie dokumenty dá. Dá to Vec ešte? zomrú. Aký to má zmysel? Chceme od vás ešte viac. Aby bolo jasné, nemusíte posledné dokumenty. Easy. Dali ste ich na internet? Áno. A to sú ich vlastne. Zavolali priateľ sa stredne.
21 kľúčov mám. 21. Pivo môžem piť, ale ja nechcem pivo. Výrazne schudol. Kedy zomrel? O 3 dní na to. To viem. Zaberá to. Porota reaguje. Mohlo by to zmeniť ich názor na tebe. Ak sa to podarí dotiahnuť. Carter niečo tuší. Čo vám priateľ povedal? Tak v ďalšom videu budem hrať tiež. Tak čaute. Na základe výnimky